Takže máme tu skúšku takéhoto kotúča 3 lit. Takže uvidíme za 3,36 €. A to je 2 mm. Takže 230 na 2,22,23. Tak. A to je ďalší kryt. To je ten oný. Keď sa reže betón alebo také niečo, tak skúsime, či to nebude prskať na mňa. Uvidíme. No môžeš. Teplota, hony, čo som rezal, dokonca až 50. Takže sa môžu makiť aj 3 lity do tejto veľkej flesky.